Opíš svoj vzťah pre tréningovka. To je ako keď máš svoj úd, hej, že proste jednoducho patrí to k tebe a že vieš, že to je časť teba, tak vlastne ja tak beriem pre tréningovky. Sice ťa to nabustí, ale máš tam ten, keď ti to začne tak klesať, ako na M-ku. Neskúšam sa mal. Začali mi hemeroidy, tebe. Yep. Ja hovorím, že to je lightweight. Ale dal som 98, hovorím, musím sa tú stovku hecnúť. Tak sa začal žrať ešte, jo, a on to robil, tak idem to spraviť a ja, že bude halus, no nebude klešenka. Veľa ľudí sa smeje, keď niekto má trénera. Chalani, vezmite si, že každý profík má trénera. Presne, že ja už aj keď som trénoval, ešte som mal aj ja svojho trénera. Lebo ľudia hlavne v tom fitness, lebo to je také egoistické všeobecne také odvetvie, že ľudia sa uzavrú do toho, že sú majstri sveta strašne rýchlo. Máš sa vyvíjať, aby najlepšia verzia samého seba. A potrebuješ na to občas fakt dobrých ľudí, aby ti k tomu pomohli. Ku jednému výsledku sa dokážete dostať rôznymi spôsobmi. A už to prosím vás ľudia, pochopte, lebo to mi robí moc nervy, že vy si myslíte, že existuje len jedna cesta k niečomu. A keď to povie nemenovaný Dávid Kajuch menovaný napríklad, a niekto ti to napríklad spraví inak, a ty povieš, ale že Dávid to hovoril inak, to neznamená, že sa nedostaneš tomu cieľu tak či tak. Začiatočníci, neprecítia chrbát, lebo nemajú aký. Ako precítiš? Ale je to tak? Povedz mi štyroch takých, čo ty považuješ napríklad za freak of nature, anomálie nejaké testosterónové. Naturálne 16 benchlo 200. To benchne 16 200. Chcem inak spraviť vlastnú pumpa, a ja som akože riešil jedenkrát, len nedokázali mi tam dodať tie látky, ktoré som chcel, aj keď európsku. Nechcem si spraviť šupáckú pumpu. Prvá pumpa musí byť, že bomba. Ešte jednu vec som sa chcel opýtať iba rýchlo. Yeah. Centimetrov penis. Tak finish môžeme dať. Vítajte pri ďalšej epizóde Janicastu, dneska s hosťom, ktorého som pred rokom by som nepovedal, že by som s týmto hosťom spravil video, pretože som si myslel, že ma neznáša. Spotené mám ruky. A ja. Ale vítaj. Servus. Ahoj. Jaro Parobek dneska, predstav sa ľuďom, ktorí ťa nepoznajú, aj keď ťa všetci poznajú, ale... Nepoznám ma skoro nikto, ale volám sa Jaroslavne Jaromír Parobek, pochádzam z Rimavskej Soboty, veľmi pekné rekreačné mesto. Odporúčam ísť pozrieť Čierne mesto, to je Dúžavská cesta, tam je to ako ľudník 9. Tak, rekreačne občas cvičím, zacvičím si schutí, niečo natočím, aby sa nepovedalo, že akože nepublikujem veci a rád sa halúzim. Rád sa halúziš, no však ja viem, že sa rád halúziš, lebo preto hovorím, že pred rokom by som nečakal, že budeme robiť podcast dneska, lebo si so mňa robil strašnú srandu, vtedy si pamätám. Kleslo mi ego, ako sa hovorí. No, vtedy si ešte akože, ja som dal video, iba som čakal, že či mi nespravíš na to nejaký duet a či si nespravíš so mňa úplnú proste. Začal som počúvať 432 hercové hudby a frekvencie. Zmenil sa svet. Zmenilo, znači jasno. Však ľudia sa menia. Hlavne... Prečo si robiť zlé kontakty, keď si môžeš robiť dobré kontakty? Povedal som si, že musíme zoceliť slovenskú fitness scénu, nie? To zase nie, to sa už prehnal. To je vás niekým zase, hej? Odtiaľ potiaľ. S niekým, no chceš tu aj toto riešiť? Čo? Môžeme, hocičo, však ja vám poviem, čo chcete, však pýtaj sa pičovin, ja tebem odpovedať. No. A chcel som za ten darček teda, že som ti donesel darček, aby sa nepovedalo, no. Že akože si došiel s prázdnymi rukami. Tak najskôr. Som ti marinádu donesol. Pepšu? Na meso, no. 100 kalórií to má. Nie, 44 kalórií, táto je dobrá. To je pre teba. To je pepšová marináda. A potom, aby sa nepovedalo, keď už tu bude padať téma. Do pičaky sú štedrí, keď sa tak nad tým zamýšľam. Sú strašne štedrí. Teraz sa mi tak ako závidí, pozri. Ja sa nevedel, že mám dať, takže to je pre teba na začiatok. To je pre mňa, Ježiš, fakt ďakujem. A čo to je za pretreningovku? Taká. Tak ja si hneď pozriem zloženie, akože nie som až taký amatér. No dobre, však pozri si a povedz. Ty si väčší profík než ja v týchto veciach, ale poviem ti. Však taká, aby zapísala. Mne sa páči to, že Chris vôbec si takéto veci nejde, takže... Koko a buterol, ty kokos. No dobre. Pičovinky. Dobre, to potom ešte preskúmam. Najviac sa mi páči, že to nomeje, že brokoli, whole plant, nomeje, že brokolica je v tom kamu, ako zložka. Ja neviem, čo to má nie všetko. Ale šlape to, hej? Určite áno. Áno, dobre. Keby to nešlape, tak to nemám na sebe. Ďakujem ti len pekne. Tým, že si vlastne otvoril podcast, tým, že si vlastne otvoril podcast s Darčekom, tak aj ja otvorím podcast s Darčekom, aj keď som ti ho chcel dať až na konci podcastu. Takéto Jany Vorťák šiltovky sú rezervované pre hosti môjho podcastu. Áno, takže dostanem šiltovku. Takže takáto krásna Jany Vorťák šiltovka. Nepriamo si myslel povedať, že ma napíču vlasy a kľúty, hej? Akože nedávaj si ju teraz, lebo ja si dám svoju šiltovku. Rozumiem, by to bolo blbé, áno. Môžeme aj všetci traja mať takú istú šultovku a budeme vyzerať ako totálni čuráci proste. Dobre, ďakujem ti pekne, ak mi to dáš, ďakujem ti pekne. Nevedel som, že začneme takto parádne, že takto štiedro a takto. Akože web. Hlavne s tou marinádou. Hlavne s tou marinádou, no. Tekutá pepšová, ty kokos. Aromatický čas. Neviem ešte ako chutí, ale však zistíš. Zistím veľmi rýchlo. Dneska preberieme samozrejme, že pretréningovky, pretože povedal som si, že pretréningovky je téma, ktorá určite na tomto podcaste musí byť rozobratá v nejakom bode. A s kým iným ju prebrať,
keď nie s Jarom. Jaro je... Ja sa tomu venujem profesionálne. Znamená, že pred tréningou car je normálne, že proste profesia, ktorú má je, že jeden človek na celom Slovensku a to je tento tu chalán. No. Takže popíš trošku svoj vzťah pre tréningovkám. To je ako keď máš proste svoj út, hej, že proste jednoducho patrí to k tebe a že vieš, že to je čas teba, tak vlastne ja tak beriem pre tréningovky a vnímam ich tak. Jednoducho, keby že mám ich cvičiť bez pre tréningovky, ani nejdem cvičiť, úprimne to poviem tak. Minule som tak rozmýšľal, že by som na chvíľu s tým sekol, že dám si taký detox. No a skončil pri tom rozmýšľanie. Vieš čo, ja to potrebujem, mne to proste pomáha. To je ako keď už máš nikotína, tak ja to proste potrebujem, bez toho to už nejde. Neviem si tak užiť život a to cvičenie bez toho. A čo je lepšie ako cvičiť, alebo vlastne robiť niečo, čo ťa baví a do toho ešte niečo, čo ťa akože ešte ti to zvýši ten stav, chápeš? Lenže zase netreba byť podľa mňa, ja som toho názoru, že všetko s mierou, aj tieto veci. Ja som mal pocit, že sa tu odrobí, ak už bavíme. Zlepšujeme ten stav, bráš. Na dobrej ceste to je. Ale kamo, akože borderline, niektoré tie pretreningovky ti spravia také stavy, že sa cítiš. Niektoré, hej, no však to je presne to, čo som ti hovoril, všetko treba s mierou a vedieť, do čoho ísť. Lebo tu je, že presne veľa, nehovorím, že len deti, ale aj dospelých ľudí, aj tínedžerských vekoch idú do pretréningoviek a vlastne nevedia, čo od toho majú očakávať. A oni si myslia, že sú nesmrteľní, tak kúpia si novú pretréningovku, napríklad povieš tomu čavovi, že daj si iba polodmerky, štvrtodmerky, že zisti toleranciu. A čavo ťa má piči, že čo si myslíš, že hlavne, že proste on je achilles, že zajebe si 4 odmerky a nič mu nebude. A potom píše ti, že fú, že mám kreš, že zle mi je grcal, som, neviem, čo mám robiť, neviem čo, v živote to už nechcem. A to som sa ťa chcel opýtať k tým pretréningovkám, že či ty, keď niekomu pošlaš pretréningovku, že či mu dáš nejaký guidance k tomu a povieš mu, že koľko si má čavo dať. Vieš čo, väčšinou to je tak, že keď to je nejaká fakt, že silná, tak mu napíšem, že jednoducho, že začne, že nájdi si tú toleranciu od štvrť odmerky, tak a ešte sa aj veľakrát, keď pýtam, že čo má akože za sebou, vieš. Čiže ja vidím hocikedy čavovcov, čo vidno na nich, že cvičia 2 mesiace. A idú bomby. Aby idú bomby, no. Kámo, ty kokos, že 2,5 odmerky krekne. Inak napríklad u nás tiež to na videách tak vyzerá, že my ideme bomby jak blázon, však keď aj na tých na YouTube videá, že kokos, oni dali toto, hento, tamto, pičoviny. Ale to je všetko to, že napríklad jedna je bez stimulantov, ďalšia vec je draslík, to je nič, to ťa nezabije. Ďalšia vec je ohimbin, to je nič, to ťa nezabije. Potom tam máš, ja neviem, so stimulantmi, dáš si odmerku a pol, dobre, máš koľko, 400 mg kofeínu, pre mňa to už je nič, vieš, pre mňa to už je, že melatonín, chápeš. Ja už mám tú toleranciu, viem, koľko si môžem dovoliť na svojom tele. Jasne, ale niekto to nevie a niekto si to, že oh, on to robil, tak kde to spraviť a ja, že bude halus. No nebude, flešne ťa. flešne ťa, no tak ale flešne ťa, ty kokos. No však ja pozerám storku chalana proste, čo cvičí 2 mesiace a že bráško, akože 2,5 odmerky kreku a že fúf. No to je ďalšia vec, že napríklad z tohto 2 odmerky je v pohode, ale máš napríklad krek, čo je na niečo úplne iné orientovaná tá pretréningovka, lebo aj to, tie pretréningovky sa delia napríklad na napumpovanie, potom na euforický stav, potom na sústredenie a proste keď dáš napríklad z tej euforickej, že dáš 2 odmerky, nedá sa to porovnať ako keď dáš z tejto 2 odmerky, čo je na napumpovanie a na nech ti drží pumpu. A to veľa ľudia si neuvedomuje, lebo si myslí, že sa aj predtým bral 2 odmerky, tak aj z tejto môžem dať, že to bude v pohode, no nebude. Jasne. Proste musíš to naštudovať, čo to obsahuje a koľko z toho je taká prirodzená dávka. No a presne to je to, čo... A potom ja sa nečudujem, že niekto aj odsudzuje tie veci, lebo proste reálne ľudia si s tým ubližujú, lebo sú sprostí. A to zase tam ideme do toho, že ľudia sú sprostí. To nie je, že ten produkt je zlý. Ľudia sú sprostí, lebo proste si nedávajú pozor na to, koľko čoho berú. Treba byť ako Chris a nedávať si žiadnu pretréningovku, všakže. A ty si nepremýšľal, že by si niekedy... Ja som rád v živote mal možno pretréningovku. A čo ti to spravilo? Takže celé telo ma začalo nejako tak zvláštne píchať, ale... Brniť, no, betalanin, no. Betalanin, no. Bolo niečo také a potom som bol taký, že čo, viem, že nepotrebujem to, ale ja si mám asi, že kávu, to stačí. To je presne aj to, že niekto jednoducho dokáže aj bez tej kávy, že ty keby neskúsiš kávu a nevieš, že to vlastne potrebuješ, lebo teraz to už berieš podľa mňa ako nutnosť, že bez toho už je ťažko, hej, že cítiš, že to potrebuješ, že to vyžaduje to telo. Hej, ja to isté už mám s tým napríklad, že ale keby si to doteraz v živote nedáš, tak ty to vlastne nepocítiš, lebo ty ani nevieš, aký to je vlastne pocit na tom a čo ti to spraví, no. No akože, ale tak ja som všetko, čo si dáš prvýkrát, ja som napríklad pozeral teraz také, neviem, čo to bolo, ale niekto hovoril, že dal experiment, že 3 mesiace, že nula kofeínu, že nič. To by som nedal. A po tých 3 mesiacoch si dal jednu kávu. A potom ťa ideš rozjebať, že ako na heroine. Že ho odpadlo. No. Totálne.
ja som sa za rok kámo zmenil 360 stupňov týmto mindsetom úplne. Aha, takže ty si si naozaj myslel, že ja som čurák. Nie, tak som to myslel. Ja som to bral tak proste, lebo mne strašne vadilo, aj doteraz mi akože mám také predtým, že mi to vadí, ale už to mám piči, už nevyjadrujem sa k tomu, vieš, že keď niekto, že moc múdruje, vieš. Áno, jasné. Chápeš, že jednoducho, že ja som to bol tak, že aj ja som to postupom času prestal robiť úplne, lebo ja to nemám jednoducho rád, že hrať sa, že všetko viem, vieš. Nie, no tak... Že ja to už to neriešim, už to mám. A to je zase druhá vec, že proste sociálne siete, vieš. Jasné, tam... a keď chceš naučiť, ale zase je to dobré pre ľudí, niektorí to využijú, vieš. Mm-hmm. Niektorí si z toho zoberú, vieš, že to využijú, a niektorí si z toho aj tak zoberú, že mám piči. Jasné, no tak ale o tom sú tie sociálne siete, no. Že veľa rozprávaš a ku všetkému máš čo povedať, vieš. Takže tak je to o tom mudrovaní v podstate ten content na sociálnych sieťach. Alebo o pekných fotkách, ale na to musíš byť pekný, vieš. Takže, tak. To je cieľ, inak to momentálne sa snažím. No, však ja som také doby mal na 100 kg, že akú som hlavu, že ak táto 35 kg jednoručka, ja som mal hlavu ako kot. Ja keď som v obimovke, mám hlavu ak tekvica, kamo. Piči. Ja mám, v obimovke, keď som tak mám hlavu ak tekvica. Čo si mal najviac kilo? 100 som nemal. 100 som nemal nikdy. Som mal koľko najviac? 9,1. Ale najviac si mal koľko? No 95 minimálne určite som mal. Akože určite. Fú, ale stovka. A si mal koľko? V 18 som išiel stovku dať. Som to hecol, že... A dal si ty kokos. Kámo, ja ti poviem príbeh, hej. Môj príbeh... Koľko meraš? 181. Môj príbeh 100 kg. Mal som, že 18 rokov a ja hovorím, že musím to hecnúť, že dať 100 kg, že to pre seba som si chcel dokázať, vieš. A hovorím si, že musím to dať. Tak som začal žrať, ale už sa to zastavilo v takom bode na 90, 91. A som žral veľa, vieš, a hovorím, že už to stojí, že tebe jebe, hovorím, že musím žrať viacej, nie? Tak som pridal 7 jedlo, začal som žrať viacej, dostal som sa na 93. A stále to, hovorím, to piče, hovorím, že musím pridať. Tak išiel som 8 jedlo, kámo, ale to boli, že jedla, kvanta jedla, to si nevieš predstaviť, že čo to bolo. Ja som mal, prisahám ti Bohu, že asi 700-800 sacharidov na deň, ja som mal, ja neviem, pomaly 300 tukov, ja neviem, koľko kalórií som to teda nepočítal, som žral, dokým som pribral, kámo. Zavodnilo ma jak blázna, pribral som jak pičus, hlavu som mal, že takúto, ti hovorím, že 4-kilový melón, sral som 3-krát do dňa, potom som mu sral časom aj krv, reálne, začali mi hemeroidy, tebe jebe, Počujem, začali mi hemeroidy, ja hovorím, že toto je piči. Ale mal som 98, hovorím, musím za to stovku hecnúť. Tak som začal žrať ešte 9 veľkých jedál, cez deň som jedol. Pozdravujem Davida Tileša, ktorý to so mňou robil. A dostal som sa na tú stovku. Hitol som stovku na váhe, povedal som si, dobre, stačí. To je také, že cez mŕtvoly, ale... Ale dostal som sa tam. Cez hemoroidy normálne. Ty koko. A ti hovorím, že už keď som sral krv, už mi nebolo všetko jedno. A to bolo, že každý deň, to nebolo, že raz za čas. A nerobte, to je to zbytočné. Podľa mňa Dirty Bug je najväčšia pičovina, čo môžete robiť. Kamože nie, že zbytočné, to je ešte, že aj strašne. Kontraproduktívne, no lebo potom to musí zhadzovať dole. A to je zbytočné na viac práce. A vlastne viac svalov na tom ani moc nevybuduješ, lebo to už je v takom... Zbytočnom súpruse, že to je úplne... Netreba to. Nevybuduješ viac svalov a keď aj vybuduješ viac svalov, tak viac ich stratíš, lebo musíš sekať. To dať dole. Takže, takže v konečnom dôsledku budeš točiť to isté proste. No. Nabereš... A hlavne kvalitu nenaberáš. Nenabereš vôbec kvalitu. Vôbec kvalitu. Zostať aspoň, že lean. No, no. Že ja napríklad mám rád takú formičku, že mám ešte trošku kocky, ale už mi zalieva, ale ešte mám kus kocky. To je taká, že tedy sa cítim aj dobre ako človek a tak. Ale inak to je moc, no. Čo si bol najmenšie percento tuku podľať? Alebo tak, že najmenšia váha, že čo si bol? Lebo som videl, že si mal celkom taký dobrý shapeík. Kámoško, akože vtedy som mal asi 84 kg, keď som mal ten shapeík, alebo 83. Tak vážil som aj menej, keď som nemal žiadnu. Ale si pocitoval niečo na sebe, že už je to, že cíti sa zle, tak? Kámo, vieš čo, tak to ti poviem. Vtedy, keď som to vysekal tak, že čo mám tak najviac fotiek, čo mám taký shapeík aj na fotiny na Instagrame a mám to aj pinnuté všetko, tak vtedy som sa necítil tak, že som bol v piči z toho. Že akože, si bol tak dozdravá. Hej, že vtedy som nemal pod 2000 kalórií. Ja som vtedy síce makal aj kardio, aj všetko, jak blázon, takže som cez ten pohyb viac chudol a stačilo mi to vtedy. Ale predtým, čo som mal sekačku, tak som schudol podobne, len som mal menej svalov, ale akože percento tuku podobné. A vtedy som vyzeral minimálne na fotkách dobre, ale cítil som sa kamo jak zombík. Ja som to proste pokazil, že ja som strašne, nie rýchlo, ale ja som znižoval kalórie a keď som mal 1800 kalórií, som si povedal, že tak čo nejaké kardio by som mohol začať robiť, ale to už som bol mimo, to už som nevládal, vieš. Ja už som ani na prechádzku nechcel ísť vtedy. Uveríš mi, keď ja teraz poviem, že momentálne som na 1800 kalóriách? Si na 1800 kalóriách a necítiš sa úplne nejak... 6-krát do týždňa hodinu kardio a 1800 kalórií. A necítiš sa aj odpad? Povedz mi to tak, že prešiel som si s tým raz, bolo to ťažšie ešte pred tou súťažou a vtedy som sa kámo tak nahecoval hlavou, že som si povedal, že keď nebudem už robiť normálne,
a budem to robiť tak, že mám čas, mám kľud a že netlačím a žiadny čas na súťaž, hovorím, že zvládnem to úplne psychicky v poriadku. Nastavil som sa tak hlavou a kámo, ja by som zjedol aj túto ten stôl, ale už som tak nastavený hlavou, že som si, dokážem si rozložiť tú energiu tak, že už som v pohode. Jasné, jasné. A koľko si nejak takto chudol na súťaž? Fú, z 93 na 81,5. S tým, že ja som prvé 2 mesiace úplne dojebal tú dietu, lebo som bol kokot. Ale to je tak, že učí sa proste. Posledný mesiac som to musel doháňať moc, kámo. Ja som robil 6 krát do týždňa hodinu schody na 50 sacharidoch. No robil som potom vlny, ale to je jedno. Ale keď som mal, že 50 sacharov, išiel som, že do práce, išiel som, že cvičiť, hodina až 4 hodina a pol, išiel som, že hodinu schody, išiel som domov, išiel som si variť, potom som mal ešte tie svoje veci, čo som si musel baliť, pičovinu odpísať ľuďom, takto niečo tvoriť na sociálne siete a ja som chodil spať, že o polnoci, 6 hodín spánku a znova. A kámo, 50 sachrov, vieš, ak som vyzeral, ti hovorím, že toto, ja som bol, že mama začala mi niečo hovoriť, nervy hneď, normálne, mama išla okolo mňa, nervy, išla okolo mňa priateľka, nervy, išla okolo mňa, hoci čo sa okolo mňa, nervy. Inak, ale fakt, ty sa zmeníš na fakt, že no. Aj to ma zmenilo strašne, inak zmenila ma táto skúsenosť v živote, že jednoducho, že aj inak si vážiť jedlo, inak si vážiť ľudí okolo seba, inak si vážiť hento, proste strašne veľa vecí v hlave mi to otvorilo a preto podľa mňa v živote, keď chcete robiť nejaké veci, musíte si prejsť jednoducho niektorými faktormi v živote, ktoré vás zmenia. Napríklad som sa moc zmenil v tomto, že aj ako osobnosť, že ja som bol takedy strašne egoistický, strašne namyslený, strašne jebal na hlavu, že som najlepší na svete. A potom som časom prišiel na to, že je to iba v hlave a na čo vlastne má také ego, že čo z toho. No tomu ver, že no. A zbytočne zlé kontakty, zlé mená som si robil, s tými zlé vzťahy, s tými zlé vzťahy a na čo? Ja si teraz hovorím, že ja mám teraz charakter development, lebo ja keď som bol v najväčšom, proste ja som strašne rýchlo nejak, strašne rýchlo mi všetko tak začalo sa dariť, vieš. A ja som bol tiež dosť veľký frajer vtedy. Ja keď som... Zvýši to ego. Zvýši to ego, ale mega, lebo ja som... Už to, že som sa tak parádne vysekal, že som mal takže tú formu, tak už to som bol taký, že... No, to ťa naeguje dosť. Som sa cítil jak boh, že nesmrteľný som sa cítil, kamo. A do toho potom zrazu tie sociálne siete, že no. 1000 followerov za deň. A to ešte ľudia ti písal, aký si sexy, pekný, niečo, to ťa ešte viac búsne. A kamaráti ma hypili, čo no. Sú úplne že super za to, ale kamaráti ťa hypia normálne, že nehorazne. Ale zase z ďalšej strany, keď máš takých kamošov, čo ťa podporujú, to je najkrajšia vec v živote. Jasné, to je. A to isté je rodina, lebo tiež rodina, keď ťa tlačí dole, kamaráte, keď ťa tlačí dole, každý na teba jebe, každý ťa má piči a nikto nezaujíma tvoje cieľ a nikto ťa v tom nepodporí, tak proste podľa mňa vždycky dokážeš viacej robiť s ľuďmi, čo má okolo teba ťa podporujú, ako bez nich. Jasne. A to ja si teraz všímam napríklad aj čo máme my tú skupinu, neviem či ty vieš, tak čo máme, aj tu točíme videá takto. Tak my všetci tie skupiny sme sa tak zmenili ako ľudia kvôli tomu, ako máme my vlastne tam otvorené názory na veci a ja poučím jeho v tom, on mňa v tom, henten v tom, povieme svoje vlastné názory, čo si o tom myslíme a normálne na rovinu ti to zajebeme do hlavy. Keď napríklad myslíš si, že tam vyzeráš dobre, ja ti poviem, že bracho, vyzeráš to úplne na piču. A keď si myslíš, že vyzeráš dobre, ale vyzeráš to na piču. Vieš, my si to povieme a potom ťa to tak úplne inak ťa to zmení, no. A máme tam aj kamoša Čurbe, sa pozdravujem. Ten, jak sa zmenil, kamo, prvýkrát došiel s nami točiť, čau, vyzerá úplne jak uhorka, vieš. A hovorím, že no, že toto ti treba zlepšiť, toto, toto, toto. A poslucho, nebo arogantný dal na mňa poslucho a začal robiť, inak to je ďalšia, že arogancia, veľa ľudí arogantní, nedá si povedať, ale to je jedno s druhým. A začal takto cvičiť, začal s nami, teraz začal kardio stravať a chalani, za rok Čurbez, ako sa zmenil, to by si neveril. Keby ti ukážem teraz fotky, že čavo, ako urobil aj fyzik, vieš, akože sa zmenil aj čo všetko, ako na sebe maká, tak ja som normálne, že sám dávam dole predne, dole klobúk, že akože úplne zmenil sa. Tak fotky môžeme hodiť kľudne na obrazovku potom. No, môžete dám. Poslať, no. Máme. Ale hej, je pravda, že... Je... A za rok by ste povedali, že čavo sype. A to len s tým, že proste si nastavil úplne na hlavu. No však jasné. A akože ďalšia vec je tá, že si tým, kým sa obklopuješ. No, že proste, no to je inak veľká pravda. No. Skupina ľudí, ktorá je okolo teba najbližšie, tak ty si vlastne také zhrnutie tých ľudí. Hej. A presne toto, že musíš si to fakt, že trošku nad tým viac premýšľať a viac si to vyberať, že s kým budeš, lebo... Fú, to okolie, akože okolo teba, s kým sa bavíš, tak ty, tak na teba bude vplyvať tvoj život. Teraz to je také, že podľa mňa to každý môže povedať, že keby tu teraz sedíš v miestnosti s plno úspešnými milionármi ľuďmi a budete sa baviť o peniazoch, o peniazoch, o peniazoch, o podnikaní, o podnikaní, tak ťa to tak nabudí podnikať, že chceš len podnikať. Jasne, jasne. Keby sa tu teraz stretnete a si tu so samými fetkami a začnete sa rozprávať drogy, hento, aké zážitky, fú, čo mi to urobia, čo, tak ty chceš skúsiť drogy. Keby si tu s niektorými, kto budú cvičiť, čo začne od cvičení, ty chceš cvičiť. A proste to je tak veľa robí to prostredie, preto si treba vyberať ľudí a dávať si pozor, s kým sa bavíš. Hej, ja som presne bol taký, že ja som chcel byť s každým strašne dobrý kamarát na stredu.
musí selektovať ľudí. Musíš, to sa nedá. Jasné, musíš, akože jasné. No, ale tak akože nemať zase predsudky, ale keď toho človeka spoznáš, tak fakt potom si povedať, že dobre, tento človek je, mi vie niečo dať. No, to je ďalšia vec. Viem sa od neho niečo naučiť. A tento človek zase ma bude iba ťahať proste dole, vieš. Zase niektorí ľudia pôsobia nejak a potom sú oveľa iní, keď ich spoznáš. Inak to veľa ľudí som sa tak stretol, vieš. Mm. Lebo napríklad ja ti poviem tak, že ja som dement, aj ja sa nerád sa hrám, že nie som taký, aký som naživo, vieš. Mm. Proste ja ti poviem, že keď čo sa ma spýtaš, ja ti poviem jednoducho, vieš, že nezakrývam, nehrám sa. Lebo predtým takedy by som bol taký, že vieš, že čo si o mne niekto pomyslí, ale už teraz to mám piči, kámo. Hen to, vieš, mi to jedno. Na čo to zakrývať potom? Ty budeš taký, že keď sa s tebou niekto spozná, očakáva od teba niečo, že budeš taký, spozná sa s ním a úplne iný bude. A potom si povieš, že to je debil, veď to nie, nie je on. Ty, a ty si mal niekedy z pumpy taký zlý stav? Taký, že... Mal som, že crash, ale to, no to je presne to, že ako máš pumpu, lebo keď máš tie euforické pumpy, tam väčšinou ti zajebú DMA, DMH, Area Gerensis, máš tam Yohimbin a máš tam rôzne iné stimulanty, ktoré jednoducho ti robia tu ten dopaminový stav, že ťa akože boosti. A potom ti príde to, že ono, keď síce ťa to nabústi, ale máš tam ten, keď ti to začne tak klesať, ako na M-ku. Neskúšal som ale to, ale proste princíp je ten istý, to nie je v takej miere, hej, nie je to v takej miere. Nie je to v takej miere, hej. A potom ti príde taký ten crash, keď ti napríklad nechutí jesť, kedy cítiš sa, že sa tak vznášaš a že cítiš, že nie si svoj. Tak to som už mal, ale podľa mňa nemal som to nikdy také, že fatálne zlé, lebo som to nikdy neprehnal, vieš čo jasne. Myslím. Viem, do čoho idem a viem, že aké mám limity. A každá pretreningovka, nie len americké, ale aj európske, každá je nebezpečná a to isté aj káva, kofeín, všetko nebezpečné, keď nevieš, aké sú tvoje limity a čo tvoje telo znesie a koľko máš ako človek, ako proste všeobecne tvoje ľudské telo môže dostať do svojej krvi a obehu, vieš? Lebo niekto jebnutý chytí fležať za jebe gram a pol. Jednoducho to je jedno, že či si Herkules, či nie a či máš veľkú toleranciu, ale to nemôžeš jebnúť telo proste. To není zdravé. Však ja robím aj suplementačné plány a akože suplementácia je jedna vec pre tréningovky, podľa mňa to je taká osobitná kategória, že to sa nedá úplne povedať. Ale dávam tam pre tréningovky ľuďom, ktorým to dáva zmysel. Nie je čavovi, ktorý teraz začal cvičiť, ale proste ľuďom, ktorým to fakt vie pomôcť na ten výkon. A ja väčšinou tam dávam ten enjoy. Enjoy je taký, že proste je to také, že je to na moje pomery slabé, ale na bežného človeka, čo v tom chodí, napríklad pre teba, čo keby začneš, tak by to bolo dobre. Jednoducho je to fajn, vieš, na taký, ale už keď si taký ten pokročilý, že už si pár pump preskákal, teraz keby, že mám jazd do týchto vecí prejsť na enjoy, tak asi som taký, že no idem spať. Tak ja stále na to nie som odborník, ale už viem, že čo chcem v tej pretreningovke, aspoň orientačne. No, a to je dobré, aspoň, že orientačne vieš. No, akože, no viem čo robí a viem, čo tam chcem a čo tam nechcem. A viem... Čo si chcel v tom Flame Schoole? No, tak to som ešte nevedel, to bolo už dávno, hej, akože ten Flame School... No nie, sa sem dáme mu odmerku. Ale ja som chcel reálne, ja som Chrisovi hovoril, že mal by si si vyskúšať... Nie, že mal by si vyskúšať, lebo nechcem, aby si tu o mesiac proste bol vykrekovaný na tomto. Ale akože stojí za vyskúšanie si dať nejakú že dobrú pretréningovku. Mm-hmm. Nech napríklad túto reálne, keď cvičíš tak, že kulturisticky, to je, nebudeš poznať. No, nepoznám, ale však na budúce, keď vyskúšam, tak aby som... Nie, akože reálne, že napríklad toto je taká pumpa, že fakt pre tých ľudí, čo chcú ísť do toho fitka, si schutí zacvičiť, že nie, že mu prepnete 300 drepovať, ale že príde, schutí si zacvičiť, dá si opáčka, vieš, ako napumpuje sa, hen to je taká dobrá pumpa na to. Však ty aj tak cvičíš, nie? Som si predpokladal. Ako myslíš? No, že si, no keď cvičíš, že si rád zacvičíš, že nerobíš nejaké pierka, jednotky a tak. Či? Zle som ťa odhadol? Akože ja som, vieš čo, tak ako kedy, no. Dobre, proste v podstate bude to aj tak dobre. A keď sa vrátim k cvičeniu, tak určite nebudem robiť PR-ka nejakú dobu. Takže no určite, no tak hlavne, to je fajn. Tak hlavne robiť maximálky pre 95% ľudí zbytočné. No, totálne. To je pre 100% ľudí, iba tí, ktorí nesúťažia. Tak 99. 99, lebo powerlifteri, to no, je tak hej. Všetko. Ale inak aj pre powerlifterov je to zbytočné robiť, pokiaľ nie na súťaž. Hej, to sa aj hovorí, že proste, že čím dlhšie vieš prejsť bez toho, aby si fakt, že vymaxoval a odpadol sa, tak tým lepšie. No tak akože, však my tu už, ja som tu cvičil tak na výkon, ale potom som... Fuj, inak hlavne, ja čo na výkon som na sebe spozoroval, že keď som cvičil, že na váhy, že som sa cvičil, že som veľký bomberis, tak mňa tak celé telo bolelo. Teraz ja sa zobudím a ja sa cítim, že úplne fajn, vieš, že idem, existujem, žijem pekne, cítim sa fresh. Zobudil som sa vtedy, že ty kok, zobudil som sa, že ja som piči, že 30-ky ja nestajem z postele, to ti hovorím. Kamoško, akože ja som robil v street workout, ja som súťažil, že weighty, a to boli, že dipy plus 50 kg, zhyby plus 32 kg. Trošku šlachy, piči, kosti, zobudí sa ráno, pichačky v lakťoch, stuhnutý chrbát, všetko stuhnuté. Akože nie, tak jasné, že dá sa manažovať tá regenerácia, ale je to o toľko ľahšie, keď
cvičíš proste tak... To, tak... Na opatkovania proste, že nezajbeš si váhu takú, čo tvoje telo... Tak keď sa naháňaš, že zdvihnúť čo najväčšiu váhu, čo najväčšiu váhu s technikou, ktorú mi uznajú... No. Je to také, časom ťa to dojebe. Preto ten powerlifting ani nechcem robiť, lebo ja sa nechcem dojebať. Ja chcem byť celý život pekný a zdravý a šťastný. No, to ako je ty napríklad. Ale to pekný mi ešte chýba. No. A šťastný. A Chris, niekedy skúšal maximálku nejaký cvik? Maximálne, kamože, na bench. Na bench? Ja to bolo tiež v 19 a potom som si povedal... No však dobre, však možno inak do podcastu si prasnú aj toto. No povedz, aké máš maximálky, aj také to nerobíš, iba čo si najviac zdvihol na... bench a to bolo, že 150 a potom som si povedal, že už... A drep, nic si neskúšal si? Ale nie... Nie, kamo, fakt, že nič. Dobrá, na mŕtvy? Ani mŕtvy, že mŕtvy už vôbec, lebo ja som mal vždy problém, že s chrbtom. A lebo ja som pred tým zápasom, vieš, no a tam sa mi stalo veľakrát, že ma seklo, no a potom som si, ani šnurky som si nevedel zaviazať, takže som nič... A netreba to rotiť inak aj vás ľudia, keď vás seká, na čo? Ja sa vieš, hoci čo iného žiť. Ty máš čo, povedz. Tak ja som hlavne cvičil vždy tak trošku inak. Ja som vždy bol taký hrdý na to, že mám taký svoj vlastný štýl a ja som cvičil skôr tieto, tú kalisteniku a potom s extra váhami. Tak čo sa tohto týka, tak akože celých zhybov, že z vystretých rúk, brada na hrazdu, tak asi najlepší výkon som mal, že plus 60 kg na 3 opakovania. To je tak najlepšie, čo som dal s týmto. Dipy som dal, že zo 48 kg, to bolo súťažná váha, a tam som dal, že v tréningu 22 alebo 23 opakovaní s tým a drepy na jednej nohe som mal, že plus 24 kg kettlebell a s tým som dal tiež 22 opakovaní. Takže ty si takéto veci. Tak inak ja som mal dosť predispozície na silu, akorát ma to nebavilo. Nie, no. Ja som cvičil, kámo, že od 16 do 17, 16 som začal, 17 som už drepol 200. No, to si riadne. A potom som na... Potom som prešiel to, že tiež ja som tedy robil low bar a že idem robiť high bar, vieš? Tak som začal robiť high bar a tam som začal, kámo, zase, že od 130, 140 pomaličky hore. Hej. Potom sa dostal, že som drepol 210 a potom som bol, tedy hovorím, že som mohol ísť 220, ale som bol taký, že vieš, hej. A potom som úplne jebal na drepy. Drepol som 210 tedy v ten deň a som povedal, že jebem na to. Hej. Začal som robiť hypertroficky a tak, úplne som zmenil štýl cvičenia. A je to oveľa lepšie momentálne. Aj sa lepšie cítim, aj krajšie mám telo. Presne na tejto križovatke som bola ja, že či ísť na silu, či ísť na výzor. A to prídeš časom na tom, čo ťa musí si poskúšať veci. Ja som presne, že mal som nadanie skôr na ten výzor. Na silu som nemal nadanie, ja som bol slabší než moji kamaráti vždy proste. Ja som proste musel bušiť silu, aby som mal silu nejakú. A presne, že ten drep, že chcel som, ja som robil high bar preto, aby som mal väčšie stehna z toho. Áno, je to lepšie, áno, jasné. A keď som začal robiť low bar, tak tam som sa dostal tiež na nejaké váhy a tam nejak 165 na 6 opakovaní. A potom proste už som nešiel ďalej v tom, lebo to mi prišlo, že... Kontraproduktívne, nič z toho ti nenarastie. Že jediný benefit pre mňa z toho bol, že viac dvíham. No veď áno, to je tak. Áno. Ale keď je proste, to je o tej cieľovke, že čo chceš od toho života, od toho športu, jednoducho, keď ty chceš, ja neviem, že zaháňať sa, ja neviem, za niečím, ide za tým, keď chceš to, ide za to, každý sme iný a každý niečo iné chceme. Jasné, nikomu by som to nechcel. A to je presne inak pičovina, že keď niekto sa ti začne vysmiať, že ty iba toľko dvíhaš, že ale koľko ja necvičím na to, tak čo? Vieš, že to nie je moja priorita teraz dvihnúť tónu, vieš? No jasné, jasné, však ľudia majú rôzne cieľe, ľudia majú rôzne štandardy body. No a to je presne, ja som bol tiež taký, takedy, že proste jebalo mi na hlave, ja som si myslel, že to, čo robím, ja chce robiť každý. Áno, áno, áno. Nechce proste. A to presne aj v tomto cvičení, to je hlavne tým, že je to také ľahko kvantifikovateľné, že sa vieš ľahko porovnávať, tak ľudia ti strašne radi do toho kecajú a sa to. A to je presne, to začne cvičiť každý hneď prvá otázka, koľko máš drep bench to, a vieš, a veľa ľudí to nepochopí, že ty vlastne na to necvičíš, že ty to, vieš. A každý, že ty iba toľko dvíhaš, vieš. A to je tá toxická kultúra toho, že proste teba tlačia do vecí, že tlačia do ťažkých váh, s ktorými sa akurát tak rozondíš, lebo nevieš to a nie si pripravený benchovať 130, ale aj tak si to naložíš, lebo tvoj kamarát to dal. No a to je, keď začínaš cvičiť, každý chce dvíhať. To je každý. Dojdeš tam prvé, čo ťa motivuje, to, že koľko má koľko naložené. Pozri na neho, čau, 140 na bench, to budem dávať do ruka. A začneš cvičiť na silu, lebo chceš dávať to, ako on, vieš. Ale ja si pamätám, že som došiel do fitka až prvý rok cvičenia z kostík totálny a vedľa mňa cvičili na vedľajšej kladke dvaja proste čavosi, čo vyzerali ako borderline kulturisti. A ja som vždy jedným okom pozeral na nich, že koľko majú naložené na tej kladke. No, to vždy. A som si to vždy dorovnal a som to úplne... Hej, že ale chcel si dávať ako on, že si pán, že si silný ako na vlastne čosto. A on ty kokos obrovský chrbát to krásne robí, vieš, a ja si to tam proste trhám celé a sa cítim jak frajer za to, vieš. Zvykneš ego liftovať? Kvíz asi nie. Počkej, čo ešte? Či zvykneš ego liftovať? Čo teraz? To je také, že jednoducho, že vieš, že tú váhu nemáš na ňu, ale žiješ ju aj tak. Ja aj tak nechal. Akože ja keď vidím niekoho, že to fakt, že možno lepší, zdvíha viacej, kámo, pre mňa je to ako tak motivácia, vieš. Mm-hmm. Ale
kokoda by som teraz bol taký, že no a idem aj ja. Cvičenie na silu je svojím spôsobom stále egolifting. Akože pokiaľ sa dostáš do toho bodu, keď už to robíš súťažne, robíš to zodpovedne a vieš, že sa nezraníš pri tom, ale pokiaľ to robíš tak, že ty to len chceš čo najviac drepnúť hociakou technikou, je to egolifting jednoducho. Keď to nerobíš technicky správne, tak, že už si istý tým, čo robíš. Tak tvoja technika by mala zodpovedať tomu, aký máš cieľ. Ak je tvoj cieľ ísť na súťaž, čo je 1% ľudí, čo ide reálne na súťaž v powerliftingu, ale keď je to tvoj cieľ, tak drepuj tak, aby ti to uznali, aby si drepol čo najviac, lebo to je pointa powerliftingu. To áno. Ale keď si iba chalan, ktorý cvičí iba pre seba, alebo cvičí aby dobre vyzeral, aby sa dobre cítil, tak drepuj s takou technikou, aby ťa nič nebolelo a aby si jednoducho chápeš. Aby si sa dostal bližšie k svojmu cieľu. Takže vždy to musíš prispôsobiť podľa mňa. Ja by som do toho nikomu nekecal, ale nechcem, aby sa ľudia proste lámali pod tou tyčkou, keď robia nejaký cvik alebo tak, vieš, zbytočne. Alebo potom a ja som tak veľakrát, že vidím, že to totálne na piču robí. A som taký, lebo už sa mi to stalo, že som išiel za čavom, že mu povedal, že brácho, že toto by som ja tak nerobil, čo? A pozrám na teba ako na debila, ešte ťa spíčuje, že čo mu do toho keď sa hovorí. Dobre, to je presne to, čo som hovoril na začiatku. Robte si, čo chcete, zabite sa, aj mi to už úplne jedno. Váš život, ja už to neriešim. Tak, staral som sa predtým do iných, už to nerobím, lebo už mi to jedno. Tak je to pravda, že v tom fitku je to také, že dobre, tak ja nedávam rady ľuďom, ktorí si ich nevypýtajú, aj keď by sa im zišli tie rady. No. Ale keď si ich nevypýtajú, tak oni si ich nezoberú aj tak. No. Že keď sa ťa niekto neopýta niečo, tak ty, aj keď mu to povieš, aj keď mu chceš dobre, tak čavo proste ťa pošlo do keľu s tým, že proste on to nechcel teba. Ano. A urazí sa ešte pri najlepšom, vieš. No. Keď sa niekto opýta, tak to je druhá vec. To je. Toto ti teraz poviem, lebo toto ľudia mi robia nervy s týmto. Neexistuje najlepší tréningový plán, neexistuje najlepšia dieta, neexistuje najlepší jedálniček a ku jednému výsledku sa dokážete dostať rôznymi spôsobmi. A už to prosím vás ľudia, pochopte, lebo to mi robí moc nervy, že vy si myslíte, že existuje len jedna cesta k niečomu. A keď to povie nemenovaný Dávid Kajuch menovaný napríklad a niekto ti to napríklad spraví inak, hej, a ty povieš, že ale že Dávid to hovoril inak, to neznamená, že sa nedostaneš tomu cieľu tak či tak. A povedal si to rád, tak áno, na plnú hubu. A akože jedna vec je, že Dávid robí dobré veci, hovorí. 99% času je aj pravda, čo hovorí. Je to moc kvantová fyzika, čo hovorí. Ale je to také, no hlavne, ja keď som začal robiť nejaké videá, tak ja hocičo, čo som povedal, tak 10 ľudí označilo Dávid. Áno, a jedine sa na nervy proste. A že je to pravda. A to mi robí nervy, že proste ľudia si myslia, že iba jedna technika je správna a iba tým sa dostali tie výsledky. A to som sa stretol či už pri Samovi, pri mojom kamoši, alebo aj pri mne, a ešte pri niekom inom, kto robil napríklad buď plány, alebo hento tamto pomáhal niekomu. Že oni všetci to zvalovali na to, že ale to Kajuch nepovedal, alebo to povedal inak. A čo? No, ja som taký stredol kámo, že cvičíš vo fitku a možno, vieš, že nejaký človek to videl proste, že ten daný cvik cvičí celý život iba takto, no. Cvičím inak a zrazu proste, že začal sa na to smiať alebo čo. No, ale vieš, ja som v živote nemal z toho žiadne zranenie, som musel na to kúpať. To zhorí. Na sebe ty kokos normálne, že progres a prečo no, jasné. To robiť aj inak. A ďalšie, už si na to naučené, vyhovuje ti to. Čo ako nehovorím, občas je dobre zmeniť a nájsť si nejakú novú cestu, ale keď napríklad to skúšaš, dajme tomu 2 mesiace a cítiš, že ti to nesedí, tak to proste nerob. Prečo to hrotiť, keď mal asi dobré výsledky na tom predtým. Len to skúšať robiť, že progresívne preťažovať. A inak ďalšia vec je toto, že veľa ľudí sa smeje, keď niekto má trénera, ale inak chalani, vezmite si, že každý profík má trénera. Každý jeden. A prečo? Však človek, však on už má koľko diet za sebou, koľko cvičí rokov, koľko toto, ale jednoducho ten coach je vždycky proste ti dá viacej, on má viacej skúsenosti, viacej vedomosti a proste on ti to určuje a mal by si ho počúvať. A z toho sa mi aj presne to, ja ešte keď som trénoval, že niečo som mu povedal, že nech má robiť a on povedal, že ja to nebudem tak robiť, lebo ja si myslím, že to je zle. A čo ty si máš mysleť do piči, keď si ma zplatíš, chápeš? Proste vieš, že no a potom, preto napríklad ani nechcem robiť online coaching, ani nechcem robiť, že osobné tréningy, lebo mne vadia ľudia. Normálne, akí sú tak, ktorí arogantní a že nenechajú si poradiť od niekoho, kto to už má za sebou a tak, kdež vie, čo funguje, nefunguje. A to napríklad aj dobré, keď začínaš, že a to jedno v hociakom obore, či to je cvičenie, či to sa jedná o plávanie, či sa jedná o peniaze, či sa jedná o, ja neviem, hoci čo, vždy potrebuješ nejakého podľa mňa mentora, ktorý ťa uvedie na správne cesty. A treba hlavne treba mať ten mindset taký, že si ochotný si brať od toho mentora, od toho človeka, čo objektívne o niečom je viac než ty, musíš byť nastavený tak, že aj keď ti to občas ego nepustí a si arogantný a máš na to iný názor, tak si povieš, že dobre, dám na ňo a skúsim a uvidím. A proste, že toto, no. A to presne, že ja už aj keď som trénoval, tak ešte som mal aj ja svojho trénera. Že proste, že nemôžeš sa uzavrieť, lebo ľudia, hlavne v tom fitness, lebo to je také egoistické všeobecne také odvetvie, že ľudia sa uzavrú do toho, že sú majstri sveta strašne rýchlo, vieš. Že už si začnú mysleť a vtedy už sa uzatvárajú proste do seba, že už proste oni
majú svoje sväté slovo a už si nenechajú dočiť. A to je presne to, čo som hovoril v tej našej skupine, že jednoducho tam z každej strany máš nejaký názor, niečo toto, preberáme to tam, selektujeme to, vyvracujeme to alebo skúšame to a prichádzame na to, čo je najlepšie pre každého a každý sa mení dobrým smerom. Ide hore, či už po mentálnej, po psychickej alebo po fyzickej stránke, proste po každej, vieš. Jasno. A to je presne to, že musí sa obklopovať ľuďmi, ktorí ti majú čo dať, aby si sa vedel stále dopredu napredovať aj svoj život. Proste máš sa vyvíjať, aby najlepšia verzia samého seba. Jasne. A potrebuješ na to občas fakt dobrých ľudí, aby ti k tomu pomohli. Hej, dobrých ľudí, ktorí ťa inšpirujú, ale zároveň, ktorí sú k tebe úprimní a povedia ti, áno. naozaj, že nerobíš to, čo by si mal a taký kamarát, čo je iba, že dobrý kamarát, ktorý chce byť milý na teba, tak ti povie, že je to v pohode. A to ale je kamarát, u ženách, presne to je u ženách. Čo na tých tvojich kamarátov, čo si hovorí, že máte tú skupinu a že si jednoducho poviete, hej, presne, že nechodíte o mačky okolo. Že ten najlepší kamarát ti povie, to je jediný kamarát, ten najlepší a ten fakt, že dobrý kamarát ti len on povie, že keď niečo dojebeš, že si to dojebal. Že taký, že nejaký iba človek. Lebo ten sa bojí, že si urobí z teba zlé meno a budete mať zbytočný konflikt a čo, ale keď ti to povie dobrý kamoš, tak to vezmeš aj inak proste, jasne. Lebo ti záleží na jeho názore. Jeho. A od niekoho, koho máš tak piči, tak keď ti niečo povie, ti to jedno. Jasné. A to neznamená, že ten človek je zlý, on, ale potrebuješ... A to sme zase inak pri tej arogancii veľakrát, inak, že jednoducho to ego nepustí, aj keď ti chce povedať dobre, ale proste on sa s tebou nepozná a čo teba môže zamať jeho názor, keď vieš. Však to nie je nenormálne, len hovorím, že musíš mať aj tých ľudí, ktorí ti povedia úprimne, nemôžeš mať len... Podľa mňa hlavne treba tých ľudí. Treba najviac tých ľudí. Áno, lebo keď takého človeka nemáte, je to chyba v živote. To vás nemôže potom... Aj to ťa posúva do života ďalej jednoducho, vieš, že... Ale zase netreba len riadiť sa jedným názorom. Potrebuješ mať tých názorov podľa mňa viacej, lebo určite. Jeden názor je moc taký... No, vieš, že jeden názor. To je také, že v hlave si ho môžeš povedať. Potrebuješ podľa 4, 5, 6 názorov, to je najlepšie. Nemôžeš nikoho idealizovať proste. Nikoho slovne nemôžeš brať ako sväté. No, ešte vieš, čo chcem prebrať. Povedz mi teraz, hej, takto z brucha. Štyroch takých, čo ty považuješ napríklad za freak of natures, ale akože napríklad na Československu je taký, že čo aj tvoria na sociálnej siete, ale že vidíš, že proste, že tá genetika je jednoducho, že elitnejšia, vieš, čo chcem povedať. Anomálie nejaké také testosterónové a tak. Tak u nás ti hneď príde krížo proste, lebo... No tak to je proste, to je, že... To je také obvies trošku, vieš, to je aj, také... Ale, no, hej, no. A ty by si čo povedal? Balok? To ako tebe. Kto benčne 16-200? Na svete, kamo, nie Slovensku, na svete. Naturálne 16-200. Tak a to už kto? Je. Kto? Chcem to vidieť, akože. No, môžem ťukať aj video. Nie je problém, mám video normálne, čau. Potom ďalší by som a to je jednak ďalšia vec, že čau, akože, ako má kvalitu sola, tak. Len je kokot, že proste nestravuje sa dobre, proste on žere hlúposti a to vidno. Potom, vieš, tá kvalita z tých solov není taká, ako keď sa pekne stravuje. Akože David? No. Ja aj, no tak ďalej. Vieš, aj pije občas a pičoviny a rád si... Balok diet, hranolky. Hranolky, pizza. No, ako vždy, keď vidím, že balok diet, tak proste... Ale čau, kámo, ja ti ukážem baloga v 15, aby si povedal, aby si vedel prečo, ti hovorí, že to je genetic freak jednoducho. Jasné, že ale to už aj to číslo samotné, akože vieš. No a potom ďalší asi, aj David Hrončok, akože podľa mňa, ale to je tiež inak, na ňom zase je to, že tamto vidno tú tvrdú prácu a to, že tam nehrá, akože jasne hrá genetika rolu, ale nie až taká ako pri Balogovi, lebo Balog to je taká genetika, že je pravda, chod do piče, to normálne ho nervy. Je pravda, že niekedy si povieš na čavovi, čo tomu až tak veľa ani nedáva a vieš, že nedáva, no. Tak, že napriek tomu spravil strašne veľa. Ešte lepšie ako ty a ty úplne hrotíš, vieš, no. A potom je to také, že proste je to nespravodlivé, ale je to tak v tom športe, no. Tak, jasne. Nespravíš s tým nič. Ja mám kamarátov, ktorí majú proste brutálnu genetiku, ale nemám rád ten kompliment, kamo, že nerad hovorím niekomu, že ty máš parádnu genetiku, lebo ty mu tak trošku hovoríš, že bráško, pre teba to je také ľahké naberať svaly, že ty nemusíš ani makať a proste vyzeráš brutálne. No dobre, ideme baloga v 15, hej? Dobre. Pripravený si, hej? No daj, podľa mňa. Kamo, verím to, že ťa odjebia kokot. 15 rokov, 15. No, počkaj, ako to je fakt, 15. Prisahám ti. My sme veľmi dobrí blízki kamoši, takže viem. A to celkom vysekaný bol. Týko, 15, bratko. 15 rokoch, no. Takýto objem, tebe jebe. To ti môžem tiež rovno poslať, aby si to tam mohol priebať. Môžem, jasný. Lebo proste... priebať to tam. Ja neviem, no. Pozri že sa, aj ty paprče. Dole potom, ale koľko dohňa by som za to nedal, kam. Ja hej. Však vieš, že my sme tej skupie, my tam všetci proste na rovinu všetko už rozprávame, vieš. Tuto na tých 216. Ja mám to odkabera takú silu. Čebe jebe, kámo. Čo mu dával viac doma? A to jeho sestra tiež, ona mala 14 a vyzerala na 25. Počka, pozri, ako to vyjebá. Debil.
Čiže, no. Chám, tak čo povieš na Jany Gym? Tak všeobecne. Akože na to, že to je home gym, tak to máš úplne super. Lebo fakt, že všetko cvičíš, ešte aj tie hakeň do toho, ešte som tu videl aj predkopy, máš tie lavičky, akože no. Nie je to jasné ako stroj, ale, no, ale na domáce fitko, kámo, toto je luxus. Kebyže máš covid, to cvičíš úplne pohode, že totálne ja pohode. Ja keď bol covid, tak som bol taký, že teraz všetkých predbehnem. No teraz všetci nervy, ako kože. Aj sa to stalo, no. Že vtedy som si bušil tak blázne. No ja som tiež bol tak, že keď došiel covid, že ja som cvičil pičoviny, lebo ja som mal, že jednu osku, jeden rek a čo som mal robiť, tak som robil tedy drepy, bench a tak. No kamuško, ale v Amerike sa reálne reselovali, no že ľudia vykúpili a potom predávali za štvornásobok proste gymnáci. No jasné, jasné, to bolo. Však ale aj na týchto stránkach to bolo také, že drahšie mali. Ešte jednu vec chcem, som sa ti chcel opýtať iba rýchlo. Yeah. Centimetrov penis. Tak finish môžeme dať. Ja som ti prečítal hlavu, však videl. Aké zložky, v akých dávkach by si chcel v pretréningovke? Keď mám svoju? Či všeobecne. Dobre, tak poďme tak, že všeobecne, hej. Daj. Ideme na pumpovaciu pretréningovku, čisto na nakrvenie, hej. Chcem tam citrulín určite. Lepšie je čistý ako citrulín malát, ale budeš keď aj citrulín malát, hej. V pomere minimálne 5 gramov, ale najlepšie taký 5 až 8, také rozmedzie. Betanidrus, tam by som chcel 2500 približne miligramov. Potom, to je taká skorej moja malá vychytávočka, ale himalajskú sol, to sa normálne dá dať do pretréningovky, to by som tam chcel. Chcel by som tam niacin, to je strašne dobré na strebanie. Chcel by som tam potasium, chcel by som tam sódium, chcel by som tam ďalej možno aj betalanin, ale to nie je podstatná vec, lebo však to je iba také placebo na svrbenie. Podľa mňa taurín je treba do takej pretréningovky, ale dal by som tam určite kofeín, dal by som tam dikofeín malát, dal by som tam kofeín a anhydrus, dal by som tam tie dve, lebo jedno je také, že ti proste hneď zapíše a jedno sa rozklada na vode a to dlhšie trvá, kým toto, ale aj dlhší má účinok. A ten beta-alanin za teba má aj taký, že fakt, že benefit v tej pretrénovke, alebo... Nemá. Nemá vôbec? Nie. Vôbec. Je to iba placebo štýl. Je to proste vedľajšie, je to proste látka, ktorá ti má robiť svrbenie a akože dobre podľa štúdií pičovinky takto, že na 10 minút ti to dá energiu a tak ďalej, že stále to je pri tom, že to energia je to placebo, že ty si myslíš a svrbíš, že sa ti niečo deje. Ale ako taký všeobecný účinok to nemá, ono to proste len svrbí. Mhm. Vieš? Lebo tak som to aj ja ľuďom hovoril vždy, že keď si to dáš raz za čas v pretréningovke, tak je to vyslovene psychická vec, že aby si si myslel, že... Ale to je hlavne marketingový ťah na veľakrát, lebo proste aby si si myslel, že ti to niečo robí. Hej, lebo veľa ľudí tým, že ona necíti prakticky to, že niečo sa mi deje, hej, tak lebo veľakrát to je v hlave, že ty keď ideš, že máš ten fokus a tak ďalej, tak ďalej, ale tí ľudia to nevnímajú, ktorí do toho sa nevyznajú, vieš. A napríklad lepšie cítia svaly. Veľa ľudí ani tie svaly nemá. Ona nemá aké vlastne svaly cítiť, vieš? A je to pravda. Ty nedokážeš precítiť tak ten sval, keď ten sval nemáš ešte. Hej? Ty napríklad na začiatku začiatočníci neprecítia chrbát, lebo nemajú aký. Ako precítiš? Ale je to tak, jak precítiš krídla, keď ich ešte nemáš vybudované? No jasné, no. Neprecítiš ich, lebo ešte ich musíš vybudovať, oni ti musia naraz a až vtedy vieš precítiť, že cítim ten sval, že tam je, vieš? Tak ale čo sa týka toho svrbenia, tak hej, akože vyslovene si myslím, že či to asi fakt, že nejak nepomôže. Ale to je to, čo si ty proste mal vtedy, hej, keď si mal to pretrénovky. Presne tak, no ja som cítil iba to. A sú napríklad aj pretrénovky bez toho, vieš? No sú aj, mám radšej, lebo ja to nemám rád. No a teraz počúvaj na toto, ideme teraz, že euforickú pretrénovku, toto bola na pumpovanie. Teraz ide tá, ktorým sa vy, bežní užívateľia, čo si myslíte, že ste nesmrteľní, viacej vyhýbajte, lebo tie sú také náročnejšie na psychiku, náročnejšie na to, že máš kreže, je ti zle. Takže začíname tým, že chcem tam tyrosín, chcem tam taurín, chcem tam aj kus citrulínu, ale nie moc, tam stačí tak 2000. Potom tam chcem Alpha GPC, to je tiež na také sústredenie takto, Area Gyrensis, DMHA a DMA, proste taký mix, ale to by bol prepal. Potom by som tam chcel Yohimbin, ale ten Rau Wolfia Vomitria extrakt, to je Yohimbin, ale ono to není, že presne Yohimbin, ono to má podobný účinok ako Yohimbin, a to by sa dal viacej do tej euforickej. A čo by som tam dal? Niacin, to vždy musí byť podľa mňa, no akože nezvykne byť vždy, ale je to dobrá vec, lebo to ti vstrebáva jednoducho tie látky lepšie. A hlavne potrebuješ dobre v tých pumpách, aby bola tá vstrebateľnosť. Lebo ty darmo budeš mať najebanú pumpu stimulantný, keď to telo nedokáže dobre vstrebať. Mm-hmm. A ty chceš urobiť to, aby ti to dobre vstrebalo do toho tela, a preto je dobré aj to robiť. A ešte by som určite, že kofeín tam musí byť, vieš. A potom ešte napríklad, čo je dobré v pumpách, je tá GABA. To je tiež na ne taký rozvoj na hlavu, na myslenie a tak ďalej. A potom je ešte dobrá tá NPA, no to je tiež taká vec, že to nevyskytuje sa to bežne v pumpách, ale ktoré to majú, tak stoja za to. A to vieš, týmito vecami si musíš preskákať trošku, vieš, zistíš na sebe, že čo kedy robí. Ja som vedel človeka, čo sa takto vyzná v pumpách. A nejaká. Ja len kúkam, no. Preto, keby som mal hodinu chémie, a to vidieš.
To je ako keď moji známi začnú proste o steračiach rozprávať, čiže to až tak nevidím, ale iba počúvam toto neustále, že to čo rozprávať, aké pičoviny. Chcem inak spraviť vlastnú pumpu, aj ju som akože riešil jedenkrát, len nedokázali mi tam dodať tie látky, ktoré som chcel, aj keď ju som chcel európsku, ale nedokázali mi tie látky tam dať. A proste nechcem si spraviť šupáckú pumpu prvú, proste prvá pumpa musí byť, že bomba, chápeš? Takže tak by som to asi uzavrel. A lovu zdar. Lovu zdar, dobre. Ďakujeme, že ste počúvali, sledovali túto časť Janikastu, akože... Choď. Dúfam, že to bolo dostatočne záživné, dúfam, že to bolo super. Uvidím, čo všetko tam nechám, ale ja som veľmi spokojný. Ďakujem, že ste to počúvali a vidíme sa ďalej. Ak budete chcieť Jara vidieť na ďalšom dieli... Tak ty ideš na budúce za mňa, lebo do tejto rite už viackrát nejdem. A ja vám všetko toto brať, všetky toto vybavenie? Však čo som to mám? Ja brať, to zoberiem domov, pohoda. Ak budete chcieť Jara vidieť znovu, napíšte komentár, jo? A vidíme každý, sa. Že mám ho piči. Dement, na mysle idiot. Čaute.